Zapnutie rýchleho ukladania dokumentu. Kliknem na hlavnú ponuku nástroje a v otvorenej rortovej ponuke potvrdím položku možnosti. V dialogovom okne možnosti kliknem na nastavovacie úško uložiť. V oblasti možnosti ukladania zaškrtnem políčko umožniť rýchle ukladanie. Nové nastavenie sa prejaví kliknutím na tlačítko OK. Toto nastavenie urýchľuje proces ukladania dokumentu, pretože sa zaznamenávajú len zmeny vykonané v dokumente. Pri dokončovaní práce na dokumente zruším zaškrtnutie tohto políčka, uložím celý dokument aj celý jeho obsah, to tzv. Úplné uloženie. Úplným uložením sa môže zmenšiť veľkosť súboru dokumentu.